Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme takúto baterku s rádiom. To je napísané flashlight rádiom a to je sirénu. Začne toto blikať a píšťať to. Taký remienok. Ladenie, potenciometer aj s vypínačom. Prepínač FM AM, prepínač siréna a svetlo. Keby to niekto chcel, tak to za 8 € predám. Takéto nezbieram. To si musím ukázať. Ako niekedy tie vypínače blbnú. Naozaj. Už to ide. No tam na baterkách sú hrzavé kontakty boli, lebo tam vytiekli baterky. Som to škrabával. Sirena. To je anténa. To môžeme zapnúť. Máme FM. Rádio Relax. V primaciálnom paláci v Bratislave. Bačo, čo sú to tie bačovské ceny? To sú tie zosekané na úplné minimum. Kóp jednote platia zosekané? AM. Az részére is, amikor sikertelen egy. Teraz nič nechytíme cez deň. Tak. Vzadu to má ten reproduktor. Si ešte ukážeme baterky. Je tam 3 D-čkové. Mám k tomu aj takú krabicu, originál čo je. To nebolo nejako veľmi používané. Je to v stave ako nové, keby to bolo. Jedine, že tie baterky sú tam. Takže treba pobúchať. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.